Tak a máme tu druhý miniboxík. Ideme hneď do toho. Tento dneska otvoriť, aby som zajtra mohol odniesť prípadne ľuďom party na burzu, keď tam niekto bude. Zatiaľ sa mi nikto neozval, tak asi tam asi nikto nebude. Takže tu máme ďalších 10 balíčkov, by to malo byť. Balíčka je prázdna. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, poďme. Hľadáme dobré podpisovky. Máme tu Bobby Ryana, Jari Kurri. A tak, dobrá podpisovka je hneď tu. Sice nálepka, ale Niklas Lidström, jak ho nikdy neurazí. Tak, toto je šupa pre Detroit. Tak, to by som chcel v zbierke aj ja, takúto podpisovku. Paráda. Teším sa. Niklas Lidström, Mark Messier, Antti Niemi. Ty brďo. Niklas Lidström je dobrá trefa. Teraz nevím, kto má Detroit, ale gratulujem. Jeff Skinner, Ženja Malkin, Zdeno Chára, to bude toto 50-ková verzia, pokiaľ si to prepamätám, áno, 0250. Takže tiež počestí Daniho. Burmistrov, Carey Price, no. To by mali byť posledné dva balíčky, ja som ich zobral od spodu. A už sa podarili. Martin Brodor, Theo Fleury. A je tu podpisovka ďalšia. Chet Pickard, Rookie Sensation. Brankár tiež nikdy neurazí, niečo pre Nashville. Super. Brad Hall, Rick Nash. Derek Roy, Tuukka Rask. A ďalšia podpisovka, a to je za New York Islanders, Calvin DeHaan. Pravidelne hráva, takže asi neurazí. Pre New York Islanders, Cam Neely a Chris Stewart. Je pravda, že do tohto boxu dávajú veľa no-name, ale rozhodne Niklas Lidström poteší. Gabriel Landeskog, Brian Totier a je tu červený Landeskog, to bude stovkový. 0,41 do 100. Pre Colorado, Jamie Benn a Bobby Clark. Ryan O'Reilly, Doug Wilson, Pasha Datsyuk na metálke, zase pre Detroit, John Tavares na paralelke a Luke Robitaille. Keep yourself away. Dave Schultz, Sven Berchi pre Calgary, no to Calgary som teda, a Theo Fleury pre Calgary, to som teda prekaučoval, kurva fix. Trevor Linden, Ryan Getzlaf. No. Logan Couture, Patrick Kane, Teemu Selanne, Sven Berchi pre Calgary pre istotu, že? Evander Kane. Florida tu nemala snad ani radosť. Nevadí, Pittsburgh je dôležitý. Erik Karlsson, Niklas Lidström, zase na inzertíku. Štefan Stamkos na paralelke, Kujo a Lars Eller. No a posledný balíček. Alex Pietrangelo, Dustin Brown, Jordan Eberle. To je také zase nelimitovaný. Chris Kreider na paralelke a Sidney Crosby. Takže Niklas Lidström sa podaril. Clear Showcase máme za sebou, ideme ďalší box.